A Ale že akože pôjdem hore a prídem a tam... Kde hore pôjdeš? Ja si takto pôjdem tuto. Dobre, odkiaľ mám natáčať? Ibač granát. Odkiaľ? Už teraz? No? Hoď granát už. Ty choď, ja ťa natáčam. Aj zvuky rob. Granát hádžem. A že ťa odhodí teraz, Dominik. A teraz pozri, odhodí ťa, hej. Nie, ja. Postav sa, to je dobré video ináč. Ešte. Poď sem. A hodím granát a ty vyletíš, hej. No. Poď. A strieľaj. Hej, Darka, pozri sa z okna. Ešte jeden granát. A väčší, aha. Strieľaj dačím. Počkaj, nejaký samotný nie je dielom. Počkaj. A teraz tá ďalto. Choď priekopami. Zober si pušku, ako ideš na prieskum. A strieľaj, keď nepriateľa uvidíš. Pozri sa hore. Odhodí ťa, hej. Počkaj, teraz pri východe idem, hej. Teraz idem za tebou priekopou, hej. A tu niekto strieľa. Kto tam je? To máš. A teraz chod naspäť a ďalší liest. Ideme aj týmto bunkrom. Ideme sa nadesiatovať. Strieľa nepriatelia, Dominik. Pozor, granát letí. Nie. Kde je nepriateľ tam? No. Počkaj. Takého. Bazúka. No. Už je pane, dobre, vyhral som. Ešte pokračujeme v natáčaní. Nepočkaj, že... Kde to je? Také dlhšie video. Aj tento. A vieš čo video, ako ten vyšiel po schodoch, vieš ten... Ja, Rišo Miller, po schodoch. Tak ty chod ďalej, akože budeš vychádzať z také diery, hej? No, poď. Alebo nie. No chod ďalej. Tak to pozeraj, že ako idem dole. No. A, no. A že sa stratíš zrazu. A choď ho. Ešte puštný prach pustím. No. A dobrý efekt. No poď hore, po schodoch. Ja to takedy spravím. Čo? No, puštný prach, keď ho mám. A ešte do potoka ideš? Tam je, aha, dobrá. Dobre. A sem je dobrá bazúka. A ako vytiahnem? Nie. Alebo ideš dole schodami pozrieť do tej šachty? Dole rebríkom, do toho rezervára? To je ďalší bunker. Teraz mám novú zbraň. Je to dva? Ale pôjdeš aj ty, hej? No? Ja sa bojím. Neboj sa. Ale tu nič sa nekradne. Ale že by si tam niečo spravil, vieš? Počkaj, chod sem, aby som ťa vedel natočiť. A teraz
Jač. By sa dačo nepoškodil. Hore rebríkom. Dobrý je, veď musí držať. Poď. Tak, no driadne. Tu máš riadne. Dobre by bolo na hranie, však. Také cvičisko. Aha. No tak to nejdem, či? Čo? Čo? A to, nejako vyskúšam. Počkaj. Tak to si myslel? Hej? Hej. No, ja sa bojím. Au. Ale rebríka sa musíš chytiť. Toho. Myslíš, že až celkom toho mám ísť? No. Neboj sa, tadiaľ sa ale toho rebríka. A neviem, ako sa chytiť. Podám si Takto. Odtiaľ. Veď sa za kapusňu budem držať. Hop, hop, hop. Nie! Dobrá, skríša Viola. No. Bývanie dobre. Nie cúvaním, takto choď. Takto dole. No, a chyť sa toho. Som zvedavý, či tam vzaj zbička je. To máš tam i ďalšie. Místnosť. Ako to vyzerá? A čo je tam v miestnosti? A kde je ďalšia? Vidno tam dačo? To je rezervár, taký malý asi. A možno, že toto bude plné vody. No, bude. Pixle, ale sú zaprášení. A nie, ideme rebríkom dole. Potom zákopov, tadiaľ to poď, zákopov. Chcem. Budeš mať dobré video na počítač. No. Že ako keby hasne. To je kábel, čo snímací, to popri tomu musí ísť. Poď ďalej, lebo idem skočiť. Pozor, uj. A tam je, tak, išla by voda, keby si to pustil? Nerob nič, lebo to nemôžeš. Možno je, ale poď ďalej ideme. Pustím bombu. Poď. A však je aj také, že hodíš, to ti zostane takú gulu a keď on niekto na ňu štúpi, tak vybuchne. Štupy. Stopni, no? Jo. Alebo ak... No poďme tadiaľ nazad. Musíme natočiť, ako nosím tak ja hore. No to, keď ma to napadlo. Tak to pôjdem dole. Cez potok. Riadne bažiny. Tu by sa dobre aj opekalo v takejto horičke však. Slanina tak. Aj tadiaľ to išli buldozére. Tadiaľ to hore. Tadiaľ to hore. Taká pekná čistinka, ale toto bude také pamätné video, však že diaľnica tu na... Počkaj. Koľko je hodín, Domko? Bomba. No. Poď. Ti ruky nezamrznú. No hýbaj. Koľko je hodín? Hodín. No tak to už aby som rezal, lebo cvičiť ideme. Do posilovne idem. Hej, na kľúčke to dám a tak. Ideme tadiaľ, hej, naspäť. Ako? Tadiaľ? Dole. Bližšie. Toto ja nepoznám tu na. Nie? Joj. To je taká zlá hora, už možno na Hrboltovo ideme do záhrad cudzích. Ale veď sme išli na tú stranu a Hrboltova. Nie, tam. Počkaj, oproti je. My sme išli tuto. Počkaj, rozmýšľam, čo je tu. Nie, ale
Poďme dole, tadiaľto. Ona je na druhej strane. Na cestu by sme mali prísť za sladku. Ešte ťa budem natáčať, hej? Kucek. Či chceš colors? Colors? Huh? Bunkre, my sme z takéhoto stávali také bunkre. Aj vy? Akože ide po To bude diaľnica tu na riadna. Si predstav, Dominik, za 3-4 roky tadiaľto na aute budeš chodiť. No, budeme sa voziť. Bude riadna pecka, však? No, je to také staré znité. Ale však, Dominik, že tadiaľto tunel a všetko bude.